Zelenský vysmial Slovensko? Šokujúci zvrat v energetickej kríze. Robert Fico po ostrom telefonáte so Zelenským potvrdil to, čoho sme sa všetci báli. Ukrajina nám odmieta pustiť ropu. Premiér vyložil karty na stôl. Zatiaľ, čo naše informácie jasne hovoria, že ropovod je funkčný a nič nebráni tranzitu, Kyjev tvrdí presný opak. Prezident Zelenský trvá na tom, že potrubie je poškodené a oprava potrvá dlho. Je to technická porucha alebo politická hra? Fico s Orbánom navrhli nezávislú kontrolu expertov z Európskej únie priamo na mieste. Reakcia Ukrajiny? Tvrdé nie. K ropovodu nepustili nášho veľvyslanca a dokonca ani zástupkyňu Európskej únie. Slovensko má pritom platné zmluvy a výnimku z Bruselu na dovoz ropy až do roku 2027. Fico po rozhovore neskrýval sklamanie. Mám jednoznačný pocit, že ukrajinská strana nemá záujem na obnovení tranzitu. Sme svedkami energetického vydierania, alebo ide o skutočnú haváriu? Čo si o tom myslíte vy? Napíšte mi do komentárov. Viac sa dozvieš na plenum.sk. Tak klikni.